Jaj, neviem sa už dočkať. Kde to je v tom kalendári? No, škoda, že sa to nedá zariadiť ani ako inak. Keby som tak vedela posunúť čas. Ešte stále je to dosť ďaleko. Čo je ďaleko? Čo je ďaleko, Žovka? O čom to vlastne rozprávaš? Na čo čakáš? Má prísť poštár? Ale nie, Kupko. Ja nečakám na poštára. Čakám na narodeniny. A na čo ich čakáš? Nerozumiem. Veď keď prídu, tak tu budú, nie? No, neviem, prečo toľko rečí okolo jedných narodenín. Aj tebe sa to povie. Veď to nie sú tvoje narodky, ale moje. A neviem sa ich dočkať, lebo mi rodičia dovolili mať oslavu. A môžu mňa prespať všetky kamošky. A to bude super. Dokonca premyšľam, že by som mohla dať mojej oslave aj nejaký názov. Jaj, pomoc. Ako keby to nebolo jedno. A čo ak by sa oslava volala? Pyžamová oslava? Všetci by sme boli celý čas v pyžame. Ach, je, Ľovka. Vidím, že ináč nedáš. Len sa musím s tebou o tom podebatiť. No dobre, keď nedáš. Čo kladová oslava? Alebo palacinková? Vieš, pomohol by som vám s jedením. Ja, no aj to by bolo celkom dobre. Ale čo ak neprídu? Čo ak dovtedy nevydržím? A počúvaj, kedy to vlastne bude? Presne, o 19 dní. Ty si to fakt rátaš, no teda! Kuba, počúvaj, a čo keby som to vymyslela tak, aby som nemusela čakať? Vieš, veď je to jedno, nie? Zavolám ju už budúcu sobotu. Ale prestaň, to teda nie, to není možné. Vtedy bude totiž to u nás bratranec. A ja som chcel zavolať ešte aj nejakého nového kamoša. A to by nás tu bolo veľmi veľa v dome, Žovka, nie. Vieš čo, len si pekne počkaj, tak to má byť. Vtedy čakaj, keď budeš mať narodeniny, a veď to vôbec nie je tak ďaleko. Ale je, veď je to ešte stále 19 dní. Prestaň, nebuď nedočkavá. Vieš, no, myslím, že, no, tvojej trpazlivosti len pomôže, keď sa naučíš trošku čakať. Tak, jaj, ty si strašný. Mal by si mi pomôcť a nebyť proti mne. A máš pre mňa už nejaký darček? Jasné, že mám. Ja si nerad nechávam veci na poslednú chvíľu, vieš? No, už som toho stihol poriešiť. A čo to je? Niečo veľké alebo malé? Nevyzvedaj. Vidíš? No, a už to tu je zase. Dozvieš sa o 19 dní. Ale Kubo, nie je to jedno? Nie. Mohol by si mi aspoň niečo naznačiť? Napríklad, kde sa to používa? Alebo či je to niečo také, že si položím na poličku? Žovka, prestaň. Nie, pozri sa, nič nepoviem. Mlčím a ty sa nauč čakať. Vieš si predstaviť, že by si sa ešte len naučila prvé písmena z abecedy a ty by si už chcela preskočiť do 5. ročníka. To ako by to vyzeralo, to sa proste nedá. Všetko má svoj čas. Tak, už si zabudla? Ja neviem. Niekedy sa mi zdá, že keď ide o teba, tak mám pre teba hneď dobrú radu. Ale ja si teraz neviem pomôcť s mojou nedočkavosťou. Je to tak, Žovka, vidíš? Ale vieš čo, ja viem, čo by si povedala ty mne? Povedala by si, že určite je v Biblii nejaký príbeh aj o trpezlivosti, alebo o čakaní. Len vieš, ja neviem, aký vlastne. No, veru, máš pravdu, asi je. Ideme si to pohľadať? No vidíš, poďme ty môj nedočkavec, ideme sa pozrieť do Biblie. Ahojte deti, som veľmi rada, že sa môžeme znova takto vidieť, hoci nie naživo, ale takto virtuálne, ale verím tomu, že čoskoro sa uvidíme aj osobne. Ja som si aspoň kvôli tomu pocitu, že tu mám nejaké dieťa, tak zobrala sebe vlastne moju dcerku Sárku. Takže ona tu bude s nami a ona mi pomôže v závere nejakými aktivitkami pre vás. Dnes budem adverzovať na divadielko, ktoré ste už mali možnosť vidieť pred chvíľkou, ktoré natočila Alenka s Lenkou o trpezlivosti. A ja nadviažem na toto divadielko a dnes si budeme niečo hovoriť, alebo teda povieme si veľmi, veľmi pekný príbeh, ktorý je z Biblie a veľmi veľa nás učí, a to je o Abrahamovi a vlastne Sáre.
a o tom, ako dostali zasľúbenie v podobe syna Izáka. Určite ste tento príbeh už počuli veľakrát, ale ja vlastne vám to tak zhrniem, alebo teraz si povieme niečo, čo by sme si mohli tak do nášho života tak zobrať a zapamätať. Takže pôjdeme si teraz povedať ten vlastne príbeh. Uvidíte na obrazovke vlastne sladíky, kde budete vidieť aj vlastne, ako tento príbeh vlastne pokračuje. Abraham a Sára boli veľmi, veľmi starí, keď sa narodil syn Izák. Predtým však Boh ešte navštívil Abraháma a dal mu zasľúbenie, že ho rozmnoží po celom svete ako hviezdy na nebi, že z jeho potomstva vyjdú národy a národnosti a že vlastne bude naozaj rozšíriť po celej krajine. Abraham bol veľmi starý a tak sa tomu aj tak pousmial, takisto aj jeho vlastne žena Sára, pretože ona už naozaj bola, keď počujete, niekto má 90 rokov, tak to už vlastne deti nezvykne mávať a Boh im takéto zasľúbenie dal, ale Abraham veril, ale respektíve bol, vedel, že Boh má pre neho pripravený stále ten plán, že bol naozaj muž viery. A naozaj sa tak aj stalo, keď mali Abraham 100 rokov a Sára 90, tak sa im narodil syn Izák. A aj to meno vlastne znamená smiech a vlastne znamená to, Boh ma rozosmial a každý, kto to bude počuť, bude sa smiať tiež. Takže takéto meno mu dali a ja si viem predstaviť, keď sa im narodil ten Izák, jak, vlastne, jak sa s neho tešili, zavolali s priateľov, vlastne Abraham určite sa vlastne tešil aj s ostatnými svojimi priateľmi z tejto novej radosti, povedal, že to je zasľúbenie od Boha, že vlastne majú tohto syna, na ktorého tak túžobne dlho čakali, to znamená, že naozaj bol trpezlivý. On dlho rokov vlastne mal to zasľúbenie vlastne v mysli, že bude mať to veľké potomstvo a stále nič, bol veľmi starý, ale aj napriek tomu nereptal proti Bohu, že teraz ja vám v podstate už toľko rokov a nič nezmenil, nedal si mi toho syna, nemám tie vlastne potomstva, ktoré si mi zaslúbil. A tak je to aj v našom živote, že niekedy naozaj Boh, my proste sme skúšaní, máme niektoré veci, ktoré chceme v živote dosiahnuť alebo čakáme a Boh nás naozaj chce, aby sme boli trpezliví a verili mu to, že ak je to jeho vôľa, tak vlastne naozaj to do našich životov dá aj napriek tomu, že možno dlhšie musíme čakať. Niekto sa napríklad môže modliť za svojich rodičov, ktorí sú možno neveriaci, alebo za svojich kamarátov, alebo niečo, čo chce v živote dosiahnuť, zmeniť a stále to neprichádza, ale Boh je verný a proste Boh naozaj splní to, čo to nám dá aké zasľúbenie. Tak to stalo aj vlastne Abrahamovi a verím tomu, že sa veľmi tešil aj zo Sárov z tohto krásneho synčeka. A ho vychovávali, aby vlastne mal naozaj tú poslušnosť aj voči Bohu. Aj v Biblii tam čítame, že naozaj ho učili, ako vlastne ako chváliť Boha. V tej dobe Abraham obetovával veľa Bohu vlastne spaľované obete. To sú vlastne boli baránky, ktoré vlastne zabili pre Pána Boha a obetovali ich na obetnom oltári, sa tvorila, že spaľovaná obeť. A pre nás to je také pekná taká symbolika, že my už vlastne v tejto dobe, vlastne v novej zmluve nemusíme robiť takéto oltár alebo nejaké spaľované obete, pretože túto obeť za nás urobil už Pán Ježiš, keď zomrel na kríži. To znamená, preto je pre tento príbeh veľmi pekný, že je to také podobenstvo, že to, ako obetovali Abraham vlastne pre Pána Boha, tak aj v podstate Pán Ježiš bol obetovaný pre nás. A keďže takto vychovával aj svojho syna, jedného dňa však, keď Izák bol väčší, Boh sa zjavil Abrahamovi, teda znova sa s ním rozprával a mu povedal, že aby zobral svojho syna a išiel do krajiny Mórii a je mu ukáže, na ktorý vrch aj vlastne do ktorej časti, tak tam pôjdu a obetuje vlastne tohto svojho syna Izáka. Teraz je to také, ako sa to povie v tomto príbehu, asi viete predstaviť asi, ako sa cítil Abraham, keď to tomu Boh povedal. Najprv mu dal to zasľúbenie, že ho rozmnoží národy, vlastne z neho vyjdu králi a zrazu takáto správa, že choď, zober svojho syna a vlastne urob vlastne z neho spaľovanú obeť pre mňa. To znamená, obetuj ho pre mňa. Myslím, že sa musel Abraham veľmi ťažko cítiť a keby možno, že si niekto povie, no tak neposlúchol, mohol sa rozhodnúť, že nie, proste to je jeho jediný syn a neurobi to, ale Abraham miloval Boha, vedel, že má nejaký zámer s tým a je bol veľmi poslušný a tak preto zobral svojho syna a aj sluhov a vybrali sa do krajiny, ktorému Boh vlastne do krajiny Mória.
keď tam vlastne prišli vlastne na ten vrch, kde vlastne mali vlastne robiť túto spalovanú obeť, zobrala svojho syna vlastne drevo na spalovanú obeť a sluh ho vnechal vlastne na mieste. A tu v Biblii čítame, že im povedal, že sa vrátime vlastne naspäť, vlastne, že ich počkajú. A tuto už vidíme, že Abraham, alebo vlastne v Biblii je jednoznačne napísané, že vlastne Abraham už veril, že vlastne skriesenie života. Že nevedel, ako to vlastne Boh zariadi všetko, vedel, že musí vlastne Izáka obetovať, ale veril to, že Boh sa postará to, že môže skriesiť a vrátiť život naspäť. Čiže naozaj veľká viera už v tej dobe, vlastne, keď žil Abraham. Tak sa vydali na cestu aj jeho syn a vlastne Izák sa stále pýtal. Mali drevo, mali všetko vlastne veci na tú spalovanú obeť, ale nikde nevidel obetného baránka. Sa zapýtal Abrahama, že otec, kde je vlastne ten vlastne obetný baránok, ktorý máme obetovať. A Boh vlastne povedal taký pekný ako, vlastne, že verš, alebo teda povedal, že Boh si vyhliadne vlastne Izák, Boh si nájde tú spalovanú obeť. A pre mňa je tento veršik veľmi pekný, pretože je to aj v našich životoch. Niekedy nevidíme takú cestu. Určite Abraham bol veľmi v tej chvíľke skľúčený, vedel, že má ísť zabiť svojho syna, jediného syna, ktorého miloval. Ale povedal, že Boh si vyhliadne. Proste stále vložil tú svoju cestu a to vlastne to trápenie do Božích rúk a spoliehal sa na to, že Boh to nejako vlastne vyrieši a že sa môže aj v ťažkej chvíli na ňo spoľahnúť. Nereptal, proste nevzdal to, ale napriek tomu stále bol poslušný Bohu. To znamená, povedal naozaj, Boh si vyhliadne. Mal tú veľkú vieru a tú veľkú poslušnosť, ktorú Boh vlastne od nás čaká. A keď už prišli na miesto, vlastne urobili vlastne ten obetný oltár, tak Abraham zviazal syna Izáka, položil vlastne na ten obetný oltár a chcel vlastne vyhonať ho ruku, aby ho vlastne obetoval. Tu aj vidíme, že vlastne aj syn Izák určite bol to vlastne chlapček taký väčší, to znamená, že mohol bojovať aj on, alebo proste nejakým spôsobom utiec odtiaľ, ale on bol poslušný a vedel, že otec naozaj ja teda vlastne nechcem mu zle alebo niečo, to znamená, že naozaj bol aj poslušný aj ako dieťa. A vtedy, keď zvihol na ňo ruku Abraham, tak sa zrazu ozval Boží hlas. Abraham, oslovil teda Boh Abrahama a on povedal, tu som. A vlastne čítame, že nevystieraj ruku na chlapca. A teda Boh poslal anjela, ktorý to vlastne povedal. Nevystieraj ruku na chlapca a neubližuj mu, lebo teraz som spoznal, že sa bojíš Boha a neodoprel si mi ani svojho jediného syna. Izák musel byť nesmierne rád, keď to počul, aj takisto aj Abraham, pretože vedel, že Boh sa práve v tejto chvíli vlastne rozhodol a vlastne zmenil toto rozhodnutie. A v tej chvíli za nimi vlastne badali baránka, ktorý bol zakliesnený v kríkoch rohami. Zobrali tohto baránka, obetovali ho vlastne na obetnom oltáre vlastne pre Pána Boha, oslavili vlastne spolu so synom vlastne Boha. Potom sa spolu vrátili za sluhmi a vlastne vrátili sa na cestu domov alebo išli na cestu domov. Verím tomu, že určite rozprávali tento príbeh aj sluhom a pre nich to muselo byť veľké svedectvo o tom, že aký Boh je úžasný a vlastne, že Boh sa vždy postará, aj keď nevidíme niekedy cestu. Určite aj Abraham v tej chvíli mal pocit, že všetko sa mu zrútilo a že vlastne teraz dáva to najcetnejšie, čo má, svoje jediné dieťa, ale proste mal aj ten krásny, vlastne ten, také svedectvo vo svojom živote, že Boh našiel vždy riešenie a respektíve našiel pre ňoho naozaj také odmenu, ktorú vlastne dostal v podobe tohto svojho syna. A mne sa tam veľmi páči, ja budem veľmi rada, ak si aj zapamätáte ten veršík, alebo teda respektíve ten text, ktorý tam odznel, ktorý si aj vlastne na záver vlastne napíšeme spolu a to uvidíte vlastne v tejto prezentácii, že Boh si vyhliadne, je to v prvej knihe Mojžišovej, potom ešte Sarinka vám to zopakuje, že Boh si vyhliadne, aby to bolo pre vás naozaj také vlastne také posolstvo, respektíve také zapamätanie si, že máme byť naozaj v živote trpezliví, pretože Boh vždy koná, aj keď nemusí hneď. My sme niekedy takí netrpezliví v tomto smere, že chceme, aby sa hneď všetko stalo. Keď aj čakáte napríklad na nejaký darček alebo niečo hneď, by ste chceli, aby to už všetko bolo a vlastne, ale Boh
proste má ten svoj čas a vie pre nás, čo je pre nás najlepšie, kedy, čo a ako sa mení našich životoch. A rovnako Boh chce, aby sme boli poslušní. Aj keď máme niekedy predstavu alebo máme vlastne pocit, že nie je to správne, že sa určite Pán Boh mýli alebo to tak nemá byť, tak Boh vie, aká je tá cesta správna, Boh vie, čo pre nás je dobré. To znamená, že tú trpezlivosť a poslušnosť je naozaj veľmi, veľmi cenná vec, ktorú vlastne Boh chce od nás a veľmi, veľmi sa teší z toho, keď sme poslušní a trpezliví. A my so Sárkou sme si teraz pre vás pripravili taký, taký vlastne, čo si môžete straviť, takú aktivitku, takúto ovečku, alebo to je baránka, aby ste si zapamätali vlastne ten príbeh, ja vám ho ešte vlastne takto ukážem. A čo budete potrebovať, to vám Sárinka vlastne povie. Bielu fixku, lepidlo, niekoľko tamponových vát, z papieru vystrihnúci hlavu a rohy a taký obláčik bielý. Keď sa ukážeme to takto, takže takto, takúto hlavičku, ono to bude vlastne v tej ovečke, potom. Potom takýto tak obláčik. Tak prilepíme. Ja vám to takto ukážem. Teda Sárinka vám to teraz bude ukazovať. Si nalepíte na ten, na to biele vlastne hlavičku. Tak. Na druhej strany. Tak. Potom si môžete nalepiť na nejaký roh. Nejak tak, aby sa vám to páčilo. Páčilo. Tak. A potom začnete lepiť, môžete to spraviť aj tak, že si to nalepíte celé. Potom tam poukladáte tie vatové peny. A potom si ešte očka bielou fixkou na to čierne. Spravíte si úsmev, môžete spraviť aj možno. Dobre, a ešte na nožičky. A na nožičky môžete použiť takéto dva štipce drevené, alebo nejaké, aké máte doma. Takže robíme tomu také nožky. Tak. Tak, a máte ovečku hotovú. A z druhej strany si môžete napísať prvá kniha Mojžišova, 22. verš. A Boh si vyhliadne. A tri bodky. Takže budete mať takúto ovečku na doma, môžete si ju zavesiť a to vám ti tak pripomenie, že ako aj v tomto príbehu si Boh vyhľadol tohto obetného baránka, teda dal ho miesto toho Izáka na obetovanie, tak aj v našich životoch Boh určite koná a nám dá ukáže tú správnu cestu, kde máme ísť. Takže odmení aj tú našu trpezlivosť a našu poslušnosť. A ja by som sa teraz už iba na záver pomodlila aj so Sárkou za to, že aby nás Pán Boh viedol, aj za to, aby sme sa aj mohli čo najskôr vidieť spolu na normálnych besiedkách, aj tieto aktivitky si robiť spolu, aj sa spolu modliť, aj si spolu spievať. Takže sa môžeme teraz spolu pomodliť. Pane Bože, ďakujeme ti za túto besiedku, za to, že si nás viedol a ďakujeme ti za to, že ty plníš zasľúbenia, ktoré dávaš, ako si dával Abrahamovi a Sáre. Ďakujeme ti za to, že v našich životoch konáš a ďakujeme ti za to, že už nemusíme my robiť nejaké spaľované obete, ale za to, že ty si dal svojho jediného syna, ktorý za nás umrel a ktorý naozaj obetoval na tomto oltári pre nás, pretože nás veľmi miloval. Tak ja ti za to ďakujem a my ti prosím, aby si dával v našich životoch veľa trpezlivosti a poslušnosti, aby sme vždy vo všetkom, aj v skúšťavských kúškach, o problémoch, vždy sa poliehali na teba, že ty sa postaráš a ty vyhliadneš, Pane. Tak ja ti za to ďakujem a ďakujeme ti aj za deti, ktoré mohli dneska pozerať besiedku, aby si ich požehnával celý týždeň, aby sme sa mohli veľmi skoro vidieť na takých normálnych besiedkách a spolu sa modliť k tebe, Pane, a vyvyšovať ťa. Amen. Takže vás veľmi pozdravujeme a
Vidíme sa čoskoro na nedeľu na besiedke. Ahojte. Ahojte.